srdci Európy, ukryté medzi horami na Slovensku, leží mesto, ktoré vďačí za svoju existenciu niečomu, čo sa nachádza hlboko pod zemou. Toto je Handlová, mesto postavené na uhlí. Kedysi bola Handlová len malá osada obklopená lesmi. Ľudia tu žili jednoduchým životom, venovali sa poľnohospodárstvu a práci v lese. Všetko sa však zmenilo v 19. storočí, keď sa tu objavilo uhlie. Čierna hornina, ktorá poháňala továrne, vlaky a celé krajiny, premenila toto tiché miesto na niečo oveľa väčšie. Rozvojom baníctva začali do mesta prichádzať ľudia z rôznych kútov regiónu. Hľadali prácu, lepší život a nové príležitosti. Mesto rástlo rýchlo, stavali sa domy, cesty aj celé sídliská. Handlová sa stala jedným z najdôležitejších banských miest na Slovensku. Uhlie neznamenalo len prácu, určovalo identitu celého mesta. Práca v bani však nikdy nebola jednoduchá. Baníci pracovali hlboko pod zemou, v tme, horúčave a neustálom nebezpečenstve. Každý deň riskovali svoje životy, aby vyťažili uhlie, ktoré vykurovalo domácnosti a poháňalo priemysel. Pre mnohé generácie to nebola len práca, bol to spôsob života. Baníctvo si však vyžiadalo svoju daň. Nehody, výbuchy a závaly boli krutou realitou. Mnohé rodiny v Handlovej dodnes nesú spomienky na straty, ktoré táto práca priniesla. Postupom času sa svet začal meniť. Objavili sa nové zdroje energie a význam uhlia začal klesať. Bane sa postupne zatvárali a mesto, ktoré bolo na uhlí závislé, čelilo novej realite. Dnes Handlová stále existuje, no už nie je taká ako kedysi. Je to mesto, ktoré si hľadá novú identitu mimo uhlia. Minulosť je však stále prítomná. V budovách, v spomienkach aj v ľuďoch. Bez uhlia by Handlová pravdepodobne nikdy nevznikla. Dnes však jej budúcnosť závisí od schopnosti zmeniť sa. Toto nie je len príbeh jedného mesta. Je to príbeh o tom, ako prírodné zdroje formujú naše životy a čo sa stane, keď sa minú.